volám sa Lukáš Kajanovič, umeleckým menom Pilsi a momentálne sa venujem hudbe, rapu. Od malička som hrával na PSPčku Tiger Woods Golf, takže to som ako keby tak vnímal. Tiger bol môj obľúbený športovec a mám kamarátov, ktorí sa tomu venovali a jedného dňa som išiel a už som ostal. Priateľku som si našiel v Košiciach, takže raz v lete som tam išiel, tam som to vyskúšal a už som ostal potom pri tom. A potom v Bratislave, ak bývam, tak ešte chodím do Penaty často. Hej. Penaty. A z tých dvoch, čo tam sú, vlastne tam sú dve 18-ky, tam Legend a Heritage, tak preferujem Heritage. Pamätnú jamku mám v Španielsku, keď sme hrali s Palkesom, Palkom Machom, ešte keď som začínal, bol som na takom tréningovom kempe, tak na Kalanové som dal eagle na jednej jamke. Dodnes to mám pred očami. Jak sme hľadali loptičku, nevedeli sme ju nájsť, som presvedčal chalanov, ale letela na green, musí byť niekde tam a kúkame nič, 5 minút a potom Palkes došiel a bola vlastne v jamke. Takže eagle, pamätný eagle v Španielsku, Kalanova. Svojím spôsobom individuálny, ale aj kolektívny, spoločenský. Ja mám veľmi rád preto, že často na tom ihrisku dokážem vypnúť, zrelaxovať. Ale napríklad, keď budeme turnaje hrávať, tak zase nám stretávame dobrá partia, čiže je to aj. Úplne na začiatku možno nie. Treba si to najprv nejak osvojiť, vyskúšať, o čo tam ide a potom už keď chcete mať progres nejaký a zlepšovať sa, tak tie chyby, ktoré máte, o ktorých veľakrát neviete, tak určite tréner ich odstráni a napraví vás na tej ceste k dokonalému golfu. Ja som hrával futbal, asi všetky možné športy, basketbal, volejbal, tenis, takže mám športu blízko, som zo športovej rodiny. A takže stále od detstva som niečo robil. Tým, že častokrát som uprostred krásnej prírody sám alebo s jedným kamarátom dvoma, je to veľmi ukludňujúci, ale zároveň aj dosť kompetitívny šport a stále vás núti sa zlepšovať. To je na tom ďalšia super vec, lebo človek si povie stokrát, že už mi to celkom ide a potom ide na ihrisko o deň, o dva, o tri a zás mu to nejde a zás niečo nové objaví, takže je to veľmi zaujímavý, dobrodružný šport. Najradšej mám asi driver v poslednej dobe, ale veľmi rád mám osmičku železo. Biela. Mám markovátko jedno, ktoré som si zadovažil už dosť dávno na jednej ceste a mám taký zvyk, že z každej cesty po svete si donesiem loptičku a markovátko. Takže mám také obľúbené markovátko, s ktorým chodím hravať turnaje a plus mám taký rituál, že si dám ráno kávu, potom si dám iný nápoj a nejak tak sa naladím. Takže také jednoduché veci. Mám tam rangefinder, mám tam loptičky, uteráky, plus na bek si za každým vešiam niečo z nejakej cesty, takže už ten bek je tak ovešaný, že už to štrnga, keď idem po ihrisku. A čo tam ešte mám? Mám tam tyčka, takže taká tá základná golfová výbava. Ani nie tak, že inšpiráciou, ale pomáha mi v tej tvorbe, že keď piatok, sobotu máte koncerty, 1000 ľudí, 2000 ľudí, dávate tú svoju energiu ľuďom, tak potom potrebujem niekde vypnúť, dobiť sa a väčšinou na to slúži ten golf, že som na ihrisku. Tak dokiaľ nevyskúšajú, asi nebudú vedieť. Veľa ľudí si myslí, že je to ľahký šport, ale vo svojej podstate je dosť ťažký, čiže neviem, mali by to vyskúšať určite všetci, ktorí váhajú. Vôbec to nie je drahý šport, ak sa hovorí, že je to šport pre bohatých ľudí, ale mali by to vyskúšať každý, kto môže a podľa mňa si to zamilujú. Tento rok by som chcel ísť na single handicap. Hrávam tretí, štvrtý rokom vlastne golf a tento rok by som chcel pokoriť single handicap. Doteraz som spravil najväčšie progresy s môjim trénerom za posledné obdobie, takže sme na dobrej ceste, snáď sa to podarí.